Maďarská je jakoby svatá, jo? Tam je hra. Som ja bol len trápenie, pretože očko malo len... Ja viem, je to tie, pôjdeme domov, áno, dáš si šaty, dobre? Čo? Nechtela som také sladké. Nechtela som sladké, no sladké. Aj za and 50 for the wine, so it's 250. A my sme asi od Popradu a my ho máme až oči má, to musí byť máme máme a ja reču to ja chcem. Radšej budu spávat se psem.